Čaute ľudia, moje meno je Heňo, ak by ste ma náhodou nespoznali, a vítam vás tu pri tejto starej alebo staršej akčnej hre. Samozrejme vojnová, takže každá vojnová je akčná. No dobre, trochu som odbočil od témy. Je to vojnová hra z aj neviem koľka tej svetovej vojny a hráme tu za amíkov, za obľúbených amíkov, ktorých všetci majú rady. A hneď sa zobudzame s kocovinou. A ak by ste to náhodou nevedeli, tak toto je hra Brothers in the Arms Road to Hill 300. Jasné, že som OK. Jasné. Len mohli ste dať trochu iné meno a nie Baker, čo znamená... neviem čo to... tuším chleba? Alebo také niečo to proste znamená. Však ja ťa trafím. Aha, až teraz som vystrelil. Vysocký. Jak to, že vás neviem trafiť? Aha, už môžem. Haha. Však som ho trafil. To bol jasný headshot do hrude. Jasný headshot do hrude a nič. Tak idem zabiť vlastných. Tam máš. Nemôžem. Bum, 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 bum. Tak nič. Dobre. Krčíme. A ideme si zatancovať luskačika. Dobre, už ideme hrať, ešte sa mi náhodou nejako zblbne klavesnica. Takže ja streláme, však som neohrozený Rambo. Ale toto není fér, ja ich nemôžem ani za nič zabiť, aha. Ja som ho trafil a nič z toho. Pozrieme sa aspoň, čo je tu. Čo sa ti stalo, bracho? Čo sa ti stalo? Nejako tu... Držíš si tu nejako tú nohu. Čo sa ti stalo? Au. Daj, neviem, čo sa stalo. Zaujímavé, vybuchol som. Proste som vybuchol. Legit, chceš ma? Jasné, však teba chce každý. S tými okuliármi, jak Harry Potter. Ty si veľmi cenný, teba... Teba odhodilo. Čo sa ti stalo? Choď k zubárovi. Smrdí ti z huby. Čo? No, takže toto bol asi len taký tutoriál, alebo čo? Samozrejme, Ubisoft. Ach, ja ju máš vždycky, tak zaskočíte. Nie, toto zase bude dlho trvať. Preskočiť intro. Áno. Toto som ich zabil, toto. S tým nečakali ani v tom najhoršom ich sne. Čaute, som tu zase. Prepáčte, že som nedohovoril vetu. Tak ale zistil som, že vždy, keď sa mi načíta hra, tak mi proste padne. Takže to budem musieť robiť asi tak, že vždy, keď sa to bude chcieť načítavať, tak to stopnem a uvidíme sa zase takto pri ukážkach. A samozrejme teraz sme v lietadle. No ráne, ty sexy na tom plechu. Ty papier. No 13 chlapov, no ty si proste... Ale no tak, fuj. Aspoň trochu čistoty ste si tu mohli zachovať. A nie grcať tu na podlahu. Ešte aj zelené. Čo si zjedol trávu? Si koza? Alebo ovca? Alebo čo? Tento krivý pohľad pozná každý. To je predsa Baker. Ten slávny pekár. Jasné, že vstaneme. Ty už tam negrcaj. Zavesiť. Prekontrolujte vybavenie. Budem sa snažiť rímovať. Ako ten môj pozdrav, že čaute, moje Heňo je Meňo. Moje meno je Heňo. Dúfam, že toto sa mi už viackrát nestane, lebo to je také trošku čudné. Áno. Chuďaci aj nestihli do 10 napočítať. Teda od 10. Rýchlo, skočím. Ja skočím. Pokiaľ ma nezadržíte, ja skočím. Dajte mi peniaze, lebo skočím. Kúkajte. Skočím ja. Ja fakt skočím. Nie, ja nechcem skočiť. Nie, dajte mi radšej peniaze. Nie. Ja nechcem skočiť. Dobre.
Bomba ma donútila skočiť. Tak sa ideme pozerať na toto krásne okolie. Vy tu ale strieľate. A tam je party hard. Ale no tak. Tam je party hard, tam pôjdeme hneď. Samozrejme, až kým doletíme dole. Čo som si mohol mysleť, predsa len ja. Ja vždycky skončím v stromoch, neviem prečo. Neviem, čím to je. No, bez ničoho. Dúfam, že aspoň tak medzi nohami nám ostal, lebo to by nebolo moc dobré. Či sa tu šprintuje? Ja chcem šprintovať. Ne. Hop, čip. Preskočil som to. A tu sa dosť strieľa. To je zaujímavé. Po toto podlezeš. Heňo. Ja som to fakt podliezol. Aha, tu niekto je. Umarujem ťa, áno? Mám ťa zbiť? Však ja ťa zbijem. Nekúkaj sa mňa. No, ty si šikovný. Vezmi moju 45-ku a strieľaj. No, dobre, budem strieľať. Ale ja chcem strieľať. No, nasleduj Mekové príkazy. Noví Nemci. Som ťa zabil. Si zabil, Heňo. Je tu málo domov. A koľko by si tu ešte chcel? Však tu je jeden, tu je druhý, tretí, tu je jeden povesený, tu je 4, 5. To ešte koľko by si chceli? Ako ešte viacej? Frickami. To mi pripomína jedno slovo, že je šprcky. Že by. Pohyb Baker. Jasné. Keď ty začneš utekať, tak teba nikto nedostihne, predsa len. Buchnem ťa. Čakaj na mňa, lebo ťa buchnem. Ale no tak. Ani ma nepočka. Zdochnutý kôň, čo sa ti stalo? Pony. My little pony. Čo sa ti stalo? Áno, mám dojsť za tebou. Čau. Čau. Čoho sa bojíš, však povedz, ne? Ježiš. Ja sa zase tu schovám. Ale no tak. Ron, kto je tam? Nebo ja... No, dobre. Prepáčte. Trochu som mu skoro trafil koleno iba. Pekný domček. Iba trošku rozbitý. Niečo vymyslím, wow. Tak čo sa už len dá spraviť pri dome, že by sme tam zaklopali? Jeho to napadlo. No dobre, trochu viem po nemecky, po anglicky a po slovensky a trošku po česky, ale po francúzsky fakt neviem. Čakajte, čaute. Môžem pokračovať, ale som si musel vyriešiť jednu vec. Celkom peknú vec. Ty vieš po francúzsky? Hovorí. Sakra. Na čo šepkáte, keď tu nikto poblízku není? Tak na čo šepkáte? Tomu fakt nepochopím tejto logike. Zostaňte naživu, lebo viete, to sa ani nedá. A bola ti pridelená medaila. Dobre. Dúfam, že sa nebude načítať, lebo nechcem to stopnúť. No, takže musí to stopnúť. Dal som to. Takže za dnes sme už prešli v podstate 2 kapitoly, alebo 2 misie. To je zaujímavé. Pamätám sa, ako som poprvýkrát uvidel Legeta, či koho to, neviem už, jak sa volá ten okuliárnik, ktorý má swag ako Harry Potter.
Harry Potter je proste Harry Potter, ten má najväčší swag. O tom každý vie. Voldemort na ho nemá. Sice keď ukáže ten svoj štýlový nos, tak... Mek tam je auto? Ach jaj. Len brány furt láme tento. Čo je pohni more? Nový cieľ. Tak ale jak môžeme ho sledovať, keď on ide pomaly, on ide pomaly, že kilometr odo mňa. Ale ide pomaly. No takže myslím si, že keď túto kapitolu dohrám, tak tým by už aj mohol končiť tento zaujímavý part. Dúfam, neviem čo to bude, ale k zemi a strieľajte. Áno, more. Áno. Si dlho nedostal. Ne, do prčic. No čo je? Don. Však si miniem všetky náboje kvôli vám. No dobre, aby ste nepovedali. No už ich aj zabiješ, alebo na čo si išiel dookola. Tam je viac frikov, no. Ach jaj, nie. Idem ja tiež s vami, len počkajte. Áno. Však ja ti dám, neboj sa ty, ničoho. Jakú ti takto zavesím. Potom to idem, potom to. Takto. Ha! Ne, umri. No dobre, tak to spravím takto. O, umrite už. Alebo proste ani neviem, o čo tu ide. Bum. Ja si chcem zmeniť zbraň. Nie toto. Toto už nechcem mať. Bum. A poď a strieľaj po nich. Áno, tak. No. Som sa tešil. Aha, idem po nich. Ale, no tak. Toto sa robí kamarádovi, tak tomu zabiť jeho úlovok. Ťa zabijem. Zabijem ťa. Áno, otáčaj sa 5 krát. Aj 10. No toto je proste drsný vodca toto, to je pán toto, to je čistý pán toto. Ale no tak, ukladám super, keď ukladáš. To je to len aby si ukladal. Aha, šiti. Vy ste tu, čo? Mám vás zabiť. Všetkých. Ty socka, ukáž. Zdvihni sa. Haha, jakú dostal. Ale... Mám ťa zabiť. Vidí už. Neschovávaj sa tam. Aj tak ti to nič nepomôže. Ale ja chcem, aby vyšiel. Počkaj, ja mám ísť po nich? Dobre, tak idem teda po nich. A po čo je? Au. Toto ma bolelo. Aj teba bude boleť teraz toto, čo ti ja dám. No dobre, tak nedám. Heňo. No, takto sa to robí. Ja som vedel, že to sa takto robí. Ja som to vedel. Teda hneď od začiatku. To je jasné, že ja som to... Ale, no tak. Takto rýchlejšie idete, jak ja. To... Zastrelím vás. No, čo, teraz ste už nie taký hustý. Zase tam je auto, ich pobočka, alebo čo? Oh. Sexy. Dobre, dobrý ste. Ja idem takto do kolečka.
Takto som sa tu schoval. A tu nejaký je. Aha, tu si ty socka. Ha. Hej, ty. Ty si tu bugnutý. Ty socka. Umri. Umri. Áno, tak sa to robí. Áno. No čo? Čo je? Fko. Poď. Tlač. Super. Ne, lebo neumiestnil som to tam. Ježíš, vy ste ale pomaly. Oh shit, toho chuďaka aj odhodilo. Chuďáčik vojačik. Ha, ty takto kladeš odpor. Mám ťa zabiť. Ha, toto ty robíš, toto. Počkaj. Au. Ukáž sa, vojačik. Bum. Chuďáčik. Vojáčik. Čo tu stojíte? Však idem, vykopnem a čo? A pokon tu mám ešte strieľať ako. Ach jaj bože. Aha, lebo tu ešte je tento sockofil. Už není, nebojte sa, už není. No, teraz idete. Socky ani na mňa nepočkajú. Zlož tú špinu, však ja ju zložím. Nechajte ju na mňa. Baker. Oh shit. Potom to som vždy tuž... Čakaj, však... Aha, takto teda to ich obísť. Ach jaj. Ojoj, vy ste tu dvaja, vy ste tu traja. Ne, to není fér. Ale aspoň jednému som dal takto takého pekného headšotíka. Ďalšie. No tak. Však ja ti dám sa takto schovávať za ten múr, ty. Nezbeda jeden, tak to si vymýšľal. Však ty si žltý, ty si hovoríš Aha, dobre, máš ríšavé vlasy. Dobre, si Nemec. To vážne, no, you don't say. A schováme sa sem za autíčko. A to autíčko buchne aj s tým. Dobre. Sa mi uľavilo. Ďalší zdochnutý koň. No chuďák. Čo je? No vážne, no vôbec sú tu není sú Nemci, vôbec všade. No aha, takže týmto by som sa chcel už s vami asi aj rozlúčiť. Dúfam, že sa vám tento partík s mojím novým komentárom dúfam, že páčil od tých 100 odberateľov. Alebo subov sa snažím byť trošku kreatívnejší a trochu výraznejší a trochu zabavnejší. Občas, niekedy to nevíde. Tak ale dúfam, že sa vám páčil. Dajte like, koment, odber, ak ho ešte nemáte. A tak ďalej. Takže čaute.